zmiešaný. Že sme z Prievidze, akurát Hanik je z Bratislavy. A Fulham je tam, takže asi nás tak bolo. A tie alternatívne dva. Známe sú vaše single aj These Lights, Free. Mne sa páči Turn on the Radio najviac. A mne. A teraz, keď to budeš počuť, tak hráme podľa dobre s podmazom. S podkami a s metronómom. Mne to keď strašne ostalé, ale tak aj dobre. Pardon. Nepríjemnosť. Neskáča. Alebo mali ste na MTV klip v skladbe These Lights. Ešte dokonca stále máme. Ešte stále. Hej. Čiže za 2 roky ste sa dostali na špičku alternatívnej scény slovenskej, dá sa to povedať. A tak neviem, či na špičku je to také, že... Dneska asi čo bude takú špičku, lebo ve špičke je to, že na sebe je 120 ľudí, vieš. A napríklad už taký väčší klub, to by sme neradneli, vieš. Ale čo sa týka hudby? A sme spokojní, tam je zmena a snažíme sa ísť vyššie. Ale čo je lepšie? Vy ste jedna z mojich top slovenských obľúbených skupín. Fakt, ďakujeme. Oni v pondelok ste vydali nové EP, čiže taký mini album, o ktorom Andreas si povedal pre agentúru Sita, že chceš vyspraviť v ním aj klipy. No takto, ja to celé objasním. Lebo my sme vlastne, ako sme vydali prvý album, tak sme nevedeli, že čo ďalej, že ako druhý album, že kedy, čo a tak. No a mali sme takú debatu aj s chlapcami a vymysleli sme si takú vec, že vlastne album teraz dlhšiu dobu nevydáme. Nebudem hovoriť, že nikdy, lebo môže sa stať, že nás napadne, že okamžite nejaké pesničky, že prídu nejaké peniaze. Lebo hlavne to je u nás také, vieš, lebo napríklad Robo ešte stále študuje, čiže nemáme nejak moc peňazí na to, keďže to študuje celkom dosť drahé. My sa rozhodli, že teraz budeme tak častejšie vydávať EPčka a viacej energie dáme do menej vecí a nie je to také kvalitné a budeme to dávať zadarmo. Na internet. No, aj tak druhá väčšina ľudí si nekúpia album a stane sa na internet, takže je to, že si ťahujú 12 vecí alebo 4 vecí, vieš. Aj tak vlastne ja sme teraz sa momentálne si počuješ nejaký snippet, nejaký ukážku z pesničiek a kúpiš si... Vieš, že ľudia presetujú proste tie albumy. No a počúvajú väčšinou iba tie pesničky, ktoré majú obľúbené. Teraz čo pre nás ťažšie je to, že viac asi budeme ktoré pesničky nahrať. A nahrávam len tie, za ktorými si fakt stojíme. Ktoré sa nám páčia, no. Čiže ste nabali také silné presu. Určite. Pre nás. Takže že boli sme s tým najviac spokojní, lebo toho materiálu je vždy strašne veľa. A my to robíme tak väčšinou, že nasvičíme nejakú pesničku a potom hráme na koncertoch a zatiaľ na tieto 3 pesničky sme mali najväčšie odozvy, tak sme si povedali, že prečo nie, poďme do toho. Nie to tak, ako by ste, a tým som to už počul, nie na koncerte. Hej, čiže tu v Prešove sme zrovna pred rokom sme tu premiérovali skladby Dead a Bells. Čo bola vlastne taká premiéra. A potom sme na nich viacej robili sme na textoch a tam celom, ako to bude vyzerať. Tak. A zmenili sme štúdio, lebo predtým sme nahrávali u kapely Lavagans a teraz sme sa rozhodli s kapelou From Our Hands, lebo i gitarista Maťko, my sa poznáme už strašne dlho, lebo my sme, keď sme ešte zakladali talk show nejaké 2-3 roky dozadu, tak my sme mali spoločnú skúšobnú s nimi. No a vtedy tam vznikali nejaké, ktorý sme prvýkrát oslovili Maťa, že poď, že skúsime niečo nahrať a tak. A tá spolupráca bola veľmi príjemná, tak preto sme sa rozhodli aj, že ideme skúsiť iný zvuk a hlavne, že našu produkciu, no vlastne predtým nám produkoval Marek Rakovický. No a teraz sme si to chceli vyskúšať sami, takže... A tiež si povedal o tom novom EPčku, že tie skladby sú koncepčné. Áno. V čom spočíva? Koncepčné sú to, že... Koncepčné sú to, že... Vyjadrenie, ale to som trošku pouzval, ale čo je koncepčné? Lebo všetky tri texty nás na seba navezú. Že zachytili jednu atmosféru z môjho obdobia života a... A čo vám ide v tých textoch? Nehodí žiadne bubne. Ja sme to poviem tak, že tie texty sú také obrazotvorné, že každý keď si vypočuje ten text, nejak si ho preloží, keďže není v slovenčine, zoberie si svoje, hej. Musí predtým predstaviť svoje to a keď si to bude postupne nejak počúvať, že povedzme 3-krát, 4-krát, tak... A tam už to tomu je... No nebudú sa povedať, že každý si nájde niečo svoje, ako významujem viacero. Hej, každý si tam nájde to, čo chce. Myslím, že som vás videl aj backstage a je Rebox, čo bol nejaký dávaj. A tam sme nehrali, ale pýrali ste tam, ale... Sme strašne pýrali. Čo som vás tam?
čo hovoríte? Strašne pre mňa nikdy večer. Pre mňa okrem Lidla, ktorý to je Ami 10, tak je bol jeden dobrý vstupenie. Akože, možno... Ale ja by som to tak nenazval práve, že ja si zas... Som tak povedal, že strašne cením to, že Radio FM robí niečo, čo napríklad na Slovensku chýba, lebo kedy si boli ako nejaký Aurel alebo tak, že čo dostávali ceny kritikov, ale niekde to stroskotalo. A práve, že to podľa mňa super, že Radio FM robí toto. Je to aktivita. Hej, akože v tom mi drží palce, lebo nesmie sa to bohovský ľudí. Vždy sú tam kapely, ktoré sa tam stretnú, stretnú som s kamarátmi, takže ja som maximálne spokojný. Určite sranda, že tam všetká žiadna kapela sa naozaj poznala. Čo len čo svedčí, že tá scéna alternatívna je asi dosť malá. A aký je vás vzťah k samotnému Rádiu FM? Veľmi pozitívny. Na, vlastne nás Rádio FM objavilo v Eteri, takže... A vlastne prvé rádio a jediné rádio, ktoré nás hraje, čiže týmto patrí veľká vďaka. No neviem, ja... OK, je to jedné rádio, ktoré je nejak príbuzné k inej ako prvoplánovej hudbe. Typu týchto všetkých kapiel slovenských, ale na druhej strane mám pocit, že poznám si nejakú alternatívu nad počúvateľov, lebo veľké kvantum pesiči, ktoré hrajú, sú podľa mňa nepočúvateľné a hrajú to vedľa, lebo je to alternatív. Áno. Prečo? Prečo hrajú od druhej pohľadu nejaký drum bass, proste načo? Vieš. A prečo nie zase, vieš? Podľa mňa nechýba nejaká dramaturgická koncepcia. Si myslím ja. A absolútne sa nebraní napríklad mainstreamovej hudbe, ak je kvalita. No. Prečo nepustí nejakú Lily Allen alebo Killers alebo také takto kapely? No, keď už keď. No, proste. Počuť si Lily Allen. No, myslím, že som počul. Prečo nepustí povedzme nejaké starší Black Eyed Peas, ktoré sú fakt veľmi dobré. Sú popové, sú mainstreamové a sú kvalitné, vieš prečo? Tak zase Hanik je hýbol, tak stále si, na piedestal ako alternatívu ešte na blbosť. A teda, vieš, mne to proste FM-ko mi hlavne posledná doba príde, že nerobia a rádio pre ľudí, ale pre seba. Úzky okolo dramaturgov a speakerov, čo tam robia. Vieš. To je môj názor, rádio FM. Hoci mám veľmi rád, ako počúvam, nie že výhradne, ale počúvam hlavne rádio FM. Ale vadí mi to, že sú absolútne nepripustní čatro, aspoň trošku mainstreamové hudbe. To je tak. Ste šťastní? Nie. Ale že čím šťastní? Ako ľudia, ako hudobníci? Určite. Hrám to, čo ma bavia, ja som určite žiadny kompromis. Ale že to je práve podstatné. Pre mňa podstatné je to, že nie, že nie som hraný, ale to, že nemusím robiť kompromisy proti môjmu presvedčeniu. To, že nemusíme ísť do pesky z mysle, že ok, pomeráme to takto, lebo to by nám oni to na to mi úplne drpavé živo. A nech som šťastný, mám peknú fajarku, mám dobrú rodinu, mám dobrú kapelu, vynikajúcu prácu, školu, ktorú nemusí chodiť. Im to pozdravuje všetkých svojich učiteľov, že tam nechodí. Dobre. V lete budete hrať. Dvakrát v Rakúsku. Dokonca aj v útorok. Si vynikáte, že máme chlapi, ktorý si nás našľuval. To je úplne perfektné, vyčískal nám strašne veľký obdiv. V Česku vás budú môcť vidieť na Colors of Ostrava. A ešte na jednom festivale, ale to ešte neprezradím. A na Grape ešte, na Slovensku. Áno. Čo sa dohralo asi na tom istom mieste, čo Pohoda? Nie, Grape je v Piešťanoch. Lodisko, myslím, že také jasné. Tento rok s... Neviem, čím to je, ale asi sme sa aj selektovali, že kam, kde chceme hrať, viac menej aj my. A keď napríklad máme viacero konkurenčné festivaly, tak asi sa to nejak rapidne navyšlo nebude. Lebo jednak sú napríklad festivaly, ktoré sú veľmi dobré, ktoré radi hráme, ale hrať ich 4 roky po sebe asi nechceme, vieš. Tak. Konečne to vyzerá, že viac sa chceme sústrediť na zahraničí a vychádza to zatiaľ. Znamená, že máme Čechy, máme tam Rakúsko turné, ešte tam možno niečo prípad pribudne. Takto. Teraz ste už odštartovali svoje turné, včera v Košiciach. Tak ešte ti bolo peklo, tam ti bolo asi 100 ľudí, ale ktorí strali atmosféru, aký by to bol 500.
obrovská atmosféra. Košice. Dobre, ja som mal takto som teraz na lavici, lebo veľmi som to tam zase mal. Fakt tam všetci úplne, že pódium, dole pod pódium, že celé to tam tancovalo. Že včera super, fakt Košice super a tešíme sa na Prešov, vidíme čo bude dneska. Dobre, môže tak baviť. Dúfam, že dnes tam bude to na show, vo vejre. Tak to aj my dúfame a pozdravujeme vás. To svetlo tylo a tie chirurgie. Ja som mal 7-krát som rozbil tú hlavu, 8-krát. Raz tak, že sa nájdem ešte z nákupu v Petržalke. A som to tašky a som nájdem moju sestru, že je veľká, že budem mi hlava dole. Vidím hlavu, že bum. A teraz sa mi zavrlo dvere, po nové, a kúsko, že bum. A čo je zadatý krvou. A druhýkrát, kde som mal nefagán, sme ešte na skate, budeme sa náňali. Tiež ešte od sa jazdáš na kolene a jednoho sa odrežneš na skate. Také tie detské rybičky, čo je gigantské. A ja som vyšiel hlavu dole, pozriem hlavu, bum, hlavička. A odtiaľ to znamená, že mám v lepke, mám takú lepku, kde potom na prst. Sem. Vidíš? Aha. Hlavičky. Znamená, že nejaký demečný chod mal takto jazvu, že venčil sa. Mám celý krát takto, tak mám krát nejaké poberničky by som mal. To sranda. No a odtedy vlastne Hadi hráva na bubny, lebo nič inému nedochádza od tej bubny. Raz ma spomínal, keď som v 2. triede, som skúšal na chrbát, lebo strašne veľký. 8 rokov. On tu bol, a že gum. Máte háčik, čo mám tie háčiky, vieš? Na tú kúko na píchu. Čí kúko, aaaah! Čo ti jebujú na píchu tú háčiku? Strašná väčšina. A nám, to bol nám, na tom radio, tá vártka, som sa strašne opil. A keď sa bavili, som s Medvedom a s Andreasom. A zostali, že ako jem potlapkáva, som dole tak fatku, že sa šu. No, ty kúko. Trošku prijebal, keď na mačku. Ja, volgo, ale pokol.